náš v dejepise a práve z tejto oblasti by sme ťa chceli trošku preskúšať. Vieš, kedy vypuklo v Liptovskom Mikuláši Slovenské národné povstanie? 28. augusta 1944. A nemýliš sa? Veď Slovenské národné povstanie vypuklo v Banskej Bystrici až 29. augusta, teda o deň neskôr. Ale v Liptovskom Mikuláši naozaj vypuklo 28. augusta. A ako by si nám to vysvetlil? No, chceli byť asi skôr oslobodení, nie? Čo nám prednesieš? Bude to od Nataši Tanskej próza, ako vznikol opytovací deň. A ako vznikol opytovací deň? Som celkom normálne dieťa, tak sa normálne vyvíjam. Zatiaľ, čo telesne sa normálne vyvíjam sám od seba, rozum sa ani mne, ani ostatným deckám sám od seba normálne nevyvíja. Ten si musím vyvíjať ja